Moja tanečná skupina sa volá Lead Me to Crew. Nie je to uzavretá skupina, je to skupina, ktorá príjme ľudí, ktorí majú radi tanec. Keď chceš prísť tancovať, tie dvere sú vždy otvorené. Skupina vlastne existuje od roku 2006. Skupinu tvorili deti, ktoré som vlastne začala učiť. Mám 7-ročnú, mám 20-ročnú, mám 16-ročnú proste a je to moja skupina, ja mám 25. Oh, what you drink, what you sip? I got the next round. Martini, a goose now. Tell me what's up, what's up? Conversation, my eyes is having with your. Hip-hop, zapnem si hudbu hip-hopovú a tancujem si. A ma to nezaujíma, či je to taký onaký štýl proste. Keď vidím niekoho tancovať, že mi povie, že na hip-hopovú hudbu, tak ho akceptujem. Hlavné je, aby ten feeling tam bol. Yes, I am. Kicking for sure, heading for A4. All of every DJ can't take me no more. Kicking for sure, heading for A4. All of every DJ can't take me no more. Like to me in the business, you act like you're blind. I'm on a track the mic from 1979 from all Lisa Limited and all, but you no time from General. Samozrejme dancehall, reggae dancehall. To je moja srdcová záležitosť. A je tam niečo, čo tak človeka tak ťahá proste, aby vôbec nezrýchloval, aby to tak v pohode zvládal celé a proste tie klby a celé telo tak do toho, no úžasné. Crumping je to štýl vlastne, v ktorom som sa ja dosť našla, pretože ako náhle človek cíti nejaký smutok alebo nejaký hnev alebo niečo negatívne v sebe, tak formou toho tanca to môže vyjadriť, pretože ten tanec je plný energie, ktorá tak stiahne a zároveň aj vypustíš. Človek, ktorý tancuje, nám vyzerá byť taký zúrivý, ale je to úplne naopak. Za to všetko, čo mám, ďakujem Bohu. To som chcela povedať. To neznamená, že teraz každý má začať veriť, alebo neviem čo, ale u mňa je to tak, že som rada, že verím. Ten tanec pre mňa celkovo znamená môj život ako taký normálny, nič extra.